Čau, vítej u ďalšieho videa. Dnes prvým, čím chcem začať, je, že sa ospravedlňujem, cez prázdniny som nevydával šorty. Bolo to kvôli tomu, že často som nebol doma a nestihal som tie šorty vydávať. Áno, mohol som ich predrobiť, hodiť na YouTube ako nezaradené a potom ich uverejniť, čož som aj dvakrát urobil, ale často som bol preč aj dlhšiu dobu a potreboval by som tie predtočené šorty aspoň 4 a to by som nestíhal. Tak som hodil na YouTube príspevok, že si dám na prázdniny prestávku a od septembra pokračujem. Tak teda k téme videa. Ku koncu roka sme točili minifilm, ako nejakú úlohu zo školy. No a čo by to bolo za natáčanie, keby sa niečo totálne nezvrtlo a nedošlo by ku kope problémom. No začalo sa to tým, že sme v priebehu roka dostali úlohu natočiť film. Bol som z toho nadšený. Predsa len môžem si zlepšiť svoje vedomosti ohľadne robenia filmu, scénaru, strihu a tak. Každopádne hneď sme si rozdelili úlohy a vybrali žáner filmu. Horor. S tým, že čo najskôr začíname pracovať scenaristi, aby sme stihli dorobiť scénar a zároveň aj natočiť film. Robili sme to spolu dvakrát. Raz cez Messenger a raz cez Discord. Najskôr sme urobili kostru a keď som dorobil kostru, tak som začal robiť scénar. Neviem, ako by mal vyzerať profi scénar. Každopádne ja som bol ten typ, čo či už v čase prestávky, alebo keď som mal voľno, namiesto toho, aby som kecal, tak som sedel na lavičke s mobilom v ruke a písal som scénar. Tým, že som si scénar dal do mobilu a tam som ho aj robil, tak mi to neskutočne pomohlo, lebo predsa nie som stále pri počítači. Takže by som stratil kopu času. Už počas scénar to bolo také o ničom. Učiteľka sa ma spýtala, ako je na tom scénar. Ja som povedal, že na tom pracujeme. Scénaristi povedali, že by sa chceli stretnúť a prebrať ten scénar. Ja som povedal, že ok, ale nič. Učiteľka sa ma spýtala, jak je na tom film, či treba pomôcť alebo poradiť. Tak som jej ukázal scénar, ona mi dala nejaký feedback, trochu mi poradila a zároveň nahodila zo pár nápadov do toho príbehu. Stihol som vyvolať bifu scenaristov a úplne natesno som dokončil scénar Cestou do Tatiera. Bol som s tým dosť spokojný, predsa len 9 kapitolový scénar za nemoc dlhú dobu nie je najľahšia vec. Ale mám aspoň cool skúsenosť a robenie toho scénaru bola docela sranda. No teraz už prechádzame k filmu. Na natočenie sme mali cca 3 týždne. Prvých pár dní sme sa nevedeli odlepiť, ale že vôbec. Predstavte si moje videá. Točím vám ich buď sám, alebo občas so Samom a Braňom. A smejeme sa skoro stále. Tým sa vlastne to natáčanie preťahuje. A teraz si predstavte natáčanie s 15 takými hercami. Sranda. Samozrejme, všetko sa úplne pokazilo, keď sa v jeden deň neobjavil hlavný vrah, ktorého bolo treba na natočenie vo viacerých scénach. A aby toho nebolo málo, hlavná postava mala odchádzať na ďalší deň do Chorvátska. Všetci to chceli zbaliť, čo logicky, ale ja som to nechcel. Predsa len robím pol roka scénar, chystám equipment a zrazu to len tak zahodíme. Tak som cez víkend popracoval na scénari, zmenil hlavnú postavu, polovicu príbehu a uľahčil kopu scén. Začali sme od znova. Mali sme na to asi 2 týždne a z toho bolo asi cca 9 dní voľných, použiteľných pre natáčanie. No všimol som si, že pondelok a útorok boli hrozne produktívne dni. Na rozdiel od prvého týždňa sa nám lepšie zorganizoval štáb, všetci sa toľko nesmiali, viac sa sústredili na svoje scény a zároveň to dorobili aj menej chýb. V stredu sme toho bohužiaľ moc nestihli, ale aspoň sme nacvičili zo pár scén. Ostatné dni už išli pomalším tempom. Ak ste videli ten film, bol na konci akoby neukončený. Čo mi to pripomína? No, každopádne ten film mal koniec v realite. Príbeh bol úplne dokončený s docela zaujímavým koncom. No, hovoril som s učiteľkou a keďže sme nestíhali dotočiť ten film do konca, rozhodli sme sa pre neuzavretý koniec. Nejak to príbeh neovplyvnilo, len ten film proste môže mať pokračovanie. Na posledný deň natáčania som tam nebol, takže neviem, aké to bolo a čo boli za problémy. Keď bol film dotočený, skúšali sme zozbierať zábery a podľa toho, čo sme si vyskúšali za prvých pár dní, som sa s učiteľkou dohodol, že jej ten zostrihaný film pošleme do prvého prázdninového týždňa. No a týmto vlastne aj prechádzame na strihanie. To už je tá najmenej náročná časť, nie? Nie, to najhoršie iba začalo. Začneme tým, že môj počítač, na ktorom som to strihal, nebol úplne najsilnejší.
takže väčšinu musel robiť Braňo. Čo nie je ten hlavný problém, lebo sa aspoň naučí lepšie ako strihať. Ale prišli sme o dosť času. Ďalší problém, ktorý som úplne nečakal, bola nasledovná situácia. Rozhodli sme sa natáčať na iPhone, lebo sú to telefóny, ktoré sú zároveň rovnakej značky, takže nebude problém s formátom videa. A zároveň to môžeme natáčať v 4K kvalite na 60 fps, alebo inak snímkou za sekundu. No, ak máte iPhone a už niekedy ste si do počítaču s Windowsom kopírovali fotky alebo videá, tak už asi viete, kde ten problém nastal. Skúsim to povedať v rýchlosti. Videá sa nám ukladali z nejakého dôvodu v súboroch heft, takže to celé bolo treba konvertnúť naspäť na MOV, no to Windows nedokázal prehrať, takže sme to museli robiť cez VLC Media Player a to sa ti fakt nechce robiť. Žiadne programy na strihanie nefungovali dobre, takže sme to museli strihať v Microsoft Clip Chamber. No samozrejme niektoré videá chýbali, takže som to teprv musel nahrať z môjho mobilu na Mediafire, ale ten je obmedzený, takže nie všetko som im pretiahol na cloud. Takže som musel použiť o moc pomalšie Ulož to. Akrát sme to dokonca vzdali. Ale napriek tomu všetkému som bol nesmierne rád, že sme na to boli dvaja, lebo sám by som to proste určite nedal. Keď sme mali všetky videá, tak sme ich postrihali po scénách a ja som ich nakoniec spojil. Dodal som intro, outro, hudbu a kredity. Film bol hotový. Potom som urobil náhľadiak a dal video na YouTube. Úplne sme to ukončili tým, že som len poslal odkaz učiteľkám, riaditeľovi a mojej triede. A to bolo všetko. Napriek všetkým problémom a migrénam, či už počas natáčania alebo strihania, si myslím, že to bola docela zábava. A pre srandu, ja by som si to niekedy zapakoval. Ale teda s trochu viac časom. Tak to je všetko, ja som Jakub, vidíme sa na budúce. Čau. Just